Na kraj sveta. Podcast o cestovaní, s ktorým ochutnáš atmosféru zahraničných miest. Všetko o miestnej kultúre, jedle, tradíciách, ale aj praktické typy a rady, s ktorými sa vo svete nestratíš. V cestovateľskom seriáli Rádia je na kraj sveta Anton Práznovský. Ahoj, vítaj u nás. Čauko. Tono, ty si človek, ktorý si vyskúšal život aj na iných miestach planety. Žil si v Číne, žil si na Ukrajine, žil si v Kanade, žiješ momentálne na Slovensku, si priekopníkom takých, že... No priekopníkom, e, krátkých dovoleniek, krátkých intenzívnych dovoleniek. Niečo sa to je, môže to? Spomenúť, je to retardovaná otočka v <laughs> <Tak, laughs> mojom, mojom ponímaní. Takže je to tak, že už som 15 rokov pomaly v pracovnom živote, mm -hmm. takže tie dovolenky nemám nazvíš a nejak to tak vychádza, že nachádzam letenky alebo sa snažím cestovať na také krátke vyletíky. Hej. Som možno toho, čo videl, ale takisto neopúšťal rodinu doma. Aj o tomto spôsobe cestovania sa dnes budeme rozprávať naozaj o takých tých krátkých city breakoch a podobne. Koľko si ich ty, dajme tomu, zažil počas tohto roka? Máš zrátane? Jo, no tých výletov bolo od toho začiatku okolo 10, povedzme. A to si človek s bežnou slovenskou dovolenkou, hej? Áno, áno, tých 25 dovolenky, lebo oh. už mám 30 rokov a viac. Takže hej, hej, hej. nemám len 20, ale 25. A, a dobre, v čom spočíva ten hack, ako si ultimátne, ako vyťažiť z tej dovolenky vlastne čo najviac? No, tak treba mať dobrého zamestnávateľa v prvom rade, ktorý niekedy je ohodný akceptovať aj takéto uh, natiahnuté víkendy, lebo nie no. každý zamestnávateľ dovolí brať si pondelky alebo piatky. Prípadne treba využiť sviatky. Mm -hmm. Tých, myslím, že tento rok neviem, ako bol na tom ten 1. Teda a 8. maj, ale viem, že budúci bude tak dobré. Treba využiť pospájať tie sviatky s víkendami. A ešte možno, keď je možnosť si nadrobiť niečo v práci aha, ja. aha. Využiť náhradné voľno. Čiže tak toto pošmodrcha, čili ako... Ty si si robil kedy si takú štatistiku a to bolo celkom zaujímavé, že porovnával si ceny tvojich letov a vyšlo ti, že priemerná cena letenky vlastne za jeden smer uh, doteraz si dal vraj 20 eur. Áno, bolo to už dávno, tak to som tak pred pár rokmi takto počítal, ale myslím, že sa to nejak mm -hmm. neposunulo. No, no. Vyššie. Toto som chcel tiež tebou rozobrať, že lacné letenky, alebo ako sa vlastne dostať k nejakým lacným letenkám, je mi jasné, že toto je vec, ktorú sa ťa pýta akože každý druhý, áno, človek áno, maličky, áno, ale existuje taký nejaký ultimátny návod, že na čo si dáme tomu tam dávať pozor, ako dopredu ich kúpovať, ktoré spoločnosti áno, ktoré nie. No tak jediné, tak je to, vlastne taký návod, alebo jediná rada, ktorú viem dať, treba byť flexibilný. Mm -hmm. A treba o, si vlastne... U mňa je to niekedy tak, že... Nie, ja si vyberám destináciu, kam pôjdem a letenka si vyberá mňa. Aha. Takže keď ja niečo vidím, že čo ma zaujíma, nemám ten svoj bucket list, že kto tých krajín musí ísť, chcem ísť povedzme do Ríma na Veľkú noc alebo chcem ísť lete tam a tam na Malorku, ale keď vidím, že niečo zaujímavé sa objaví, aj tam dobrá cena, vychádza mi to časovo, tak... Koľko máš teraz nakúpených leteniek na nasledujúce oh, obdobie? Tak, ú, tak je tam asi na takých 5-6 výletov. Áno, áno. Oh. Je to až vlastne na, najneskôr máme letenky, tuto s chalanmi z nášho podcastu, aha. máme letenky na máj 2025. Wow, kam? To, to je do Škótska na ostrov Bara. Tam vlastne lieta, o, <laughs> také malé lietadielko, myslím, že to je z Glasgova, na piesočnú pláž. Vlastne na piesku pristáva. Aha, aha. Tá, tá, tá letenka nie je za tých 20 eur, je to drahšie, ale sme to radšej kúpili takto, dopredu, nech už niečo máme v kalendári a nech sa už okolo toho, uh -huh. toho motáme. Kedy si s týmto začínal vlastne s takýmto ultra cestovaním? Asi počas výšky to začal, lebo tedy ó, ja som nezažil tú éru Sky Europe, uh -huh. keď sa dal celkom vlastne lietať lacno z Bratislavy ó, aj dá sa povedať normálnou aerolinkou s nejakým tým servisom, ale keď prišla Rainer, tak ó, počas výšky ó, sme mali dosť času, dá sa povedať, keďže prednášky boli tak pondelok až streda a štvrtky, piatky boli voľné. A vtedy Rainer rozletal Bratislavu a tam sa dalo dal točiť napríklad Bergamo, sa dalo točiť teda Milán, Milano Bergamo, že ráno sa odletelo, večer sa letelo naspäť. Alebo Londýn, prípadne uh -huh. dokonca. Myslím, že sme raz boli aj takto v Dubline. A takéto úplne, že jednodňové cesty si dokonca až dával, že ano, si len to, to, kávu tak... mesta a vrátiť sa. to vlastne bolo celkom wow. super, vo Bergamo, napríklad uh -huh. takéto Bergamo, tak tam človek priletí po hodine letu, Letisko je kúsok od centra, tam sa so vie z autobusom a to mesto je parádne. Bol som mm -hmm. aj v Miláne viackrát, ale keby som mal akože, odporučiť, že na ten jeden deň, tak radšej Bergamo. Bergamo je menšie, všetko pekne pobeháte, krásne výhľady sú tam, super kuchyňa a ešte pred odletom je tam veľký shopping, kam sa dá ísť, takže Jasne. všetko v jednom. Oh, poznáš ešte niekoľko e, takýchto v dobrom slova e, zmysel šialencov, ktorí robia tiež niečo podobné. Áno, áno akože tej je moje bubline, tam je takýchto ľudí dosť, teda aj cestuje, napríklad toto mám kamošov, či už aj pozdravujem Romana, Vlada, Mira, Lukáša, takže mám tak svoju skupinku, s ktorou takto lietam. Mm -hmm. Ty popri takomto spôsobe cestovania teda aj pracuješ v korporáte, ano. máš rodinu, štvorročnú dceru, prosím ako sa toto všetko dá vlastne sklbiť. No. Budeme sa rozprávať aj o ceste do Rigi, ktorú ste mali naposledy spolu, ale ako to tak nejako všeobecne? Ako no, treba mať, nie že poslušnú manželku, ale chápajúcu manželku, no, a... ktorá toto toleruje. Ale tak ako hovorím, však vedela, do čoho ide. <laughs> Takže, ale, ale aj to, preto sa ja snažím teraz, keď idem na sám, alebo mm -hmm. s kamošmi na výlet, tak sú na 90% len takéto krátke úlety. Poďme teraz k tej Ríge. Uh, ako ste sa vlastne dostali k Ríge, ty ste tam boli, lebo spomínal si mi ešte predtým, ako sme začali tento rozhovor robiť, že to je jedna z takých, možno, že strasoviek tvojich, v čom je až taká unikátna. No, ja som sa dostal prvýkrát do, do rigi ešte uh, vo februári 22, uh -huh. teda tesne pred vojnou, lebo sme mali naplánovaný výlet do Mariupolu. Lenže hmm. začali sa rušiť lety, už to nevyzeralo nejak extra, takže nakoniec sme ani neodleteli na Ukrajinu a sme si a hľadali nejakú alternatívu a vyskočila tá Riga. Bol som už predtým v Litve, viackrát vo Vilnuse, a takže tento región sa mi pozdával, takže poďme do Rigi. Tak sme išli na takýto rýchly výletík, lenže to bol teda február a počasie úplne asi horšie nemohlo byť, keď mm. len pršalo celý čas, vlastne to bol dáž so snehom, fúkalo, no celá taká ponúra atmosféra. No. Takže bol som taký, že OK, no, že očkrtol som si Rigu, ale teda nedalo mi to a že teda sme, že musíme to vyskúšať aj cez leto. Tak sa táto letická spoločnosť Air Baltic, ktorá tam lieta z Viedne, tak častokrát má veľmi dobré akcie do tohto regiónu aj ďalej. Mm. A nám sa podarilo najprv s tam ísť v júni, tak, takým výletím, že to bol že Helsinky na jeden deň, potom Riga na ďalší deň a naspäť. A potom som teda ešte naplánoval aj výlet rodinný. Aha. A teda sa mi veľmi teda, no, v lete sa mi Riga veľmi pozdávala, naozaj pekné mesto. Je, bolo to úplne niečo iné ako v tej upršanej zime chladnej. Mm -hmm. Krásne historické centrum, ktoré bolo vlastne cez vojnu e, druhú svetovú úplne zničené, ale tak ho dali dokopy, e, že človek by vôbec nepovedal, tam boli celé vlastne kostoly odznova vybudované, historické budovy. Potom blízko tam je vlastne e, tento e, taký letný rezort Jurmala, kam sa dá dostať za 30 minút vlakom, uh -huh. tam sú veľmi pekné tieto baltické pláže, široké, pieskové, okolo toho borovicové lesy, takže uh -huh. úplná paráda. V Ríge žije vraj až tretina obyvateľov krajiny. Áno, že... no. je, to, je to to, že to letisko je na malá krajina, nielen rozlohov, ale vlastne počtu obyvateľov, to je neviem, či niečo na 3 milióny áno, môže a byť. A teda tretina v hovoril si už čo to o, o plánovaní, čiže predpokladám, že keď aj tomu plánuješ takéto, že kračšie a intenzívnejšie výlety, tak o to viac plánovania vlastne vyžadujú, ako taká bežná štandardná slovenská dovolenka, že naplánuješ si maximálne tak termín, dohodneš so zamestnávateľom, Je sa alebo ako to je vlastne s plánovaním na takéto menšie výletíky. A už to už tým postupom časovaná, no nech sa plánovať, nech sa všetko vytlačilo sa na ma mapa sa vytlačilo, no, no, no. sa itinerár, ale teraz to už dá sa povedať, pri týchto takýchto klasických destináciách európskych je to taká rutina, že tam sa už búkne letenka, ešte predtým, ako sa búkne, sa pozrú pre istoty, ceny ubytka, či to no. náhodou nie je nejaká tragédia, keďže v lete najmä na západe to je úplne už ustrelené. Pozrú sa ubytka, ako to vyzerá a potom to už nejak ide. zistí sa, ako sa dá dostať z letiska, tie, keď človek už trošku cestuje, asi má ako taký pojem, že čo tam asi nájde, mm -hmm. že nejde mm -hmm. hľadať do Ríma Eiffelovku, mm -hmm. a tak to už nejak plynulo ide, že nerob, nerobím z toho nejaké drahoty, alebo už tak priebežne, ako aj keď ma niečo zaujíma, keď si o niečom čítam, tak si do Google Maps urobím ako si tak Aha, robím bod a že tam označím záložke, že čo by som niekedy do budúcna chcel vidieť. Mm -hmm. a potom mm -hmm. podľa toho sa... Koľko orientujem. krajín už máš takto po cestovaní? Vieš zrátať, nevieš? Nejak na 60, ale toto už nejak neria... No, vlastne, možno sa to niekedy riešilo, sme sa skáli, to má viacej krajín a tak, ale hovorím, že ja sa rád vraciam do tých svojich mm -hmm. regiónov. Mm -hmm. Niektoré ma už nelákajú, niektoré by som sa vracal stále, takže nám tam to hej. asi je takto. A je tento krátky a intenzívny spôsob cestovania, dajme tomu, drahší? Keby si to mal porovnávať s nejakou dlhšou dovolenkou? No, záleží od tej ceny letenky. Aha. Lebo častokrát asi tá letenka je už niekedy týchto prí... Častokrát je len najnižšou položkou. Takže, keď je to fakt letenka za 30-40 eur, takže je to je to, je to tak isto, asi po nejakej dlhšej. Mm -hmm. Lebo tam už potom len človek rieši úbytko. porad mi, ako človeku, ktorý chcel počas tohto roka urobiť niekoľko takých city breakov, nakoniec sa k tomu vôbec nedostal, že ktoré, dáme tomu, destinácie také, že aj sú, dajme tomu, nablízku niekde, aj sú ľahko dostupné, aj sú, dajme tomu, cenovo prístupné, by si ty odporúčil spoznavať ako prvé? No, tak nebudem odporúčať tie klasické destinácie, čo sa odporúčajú takto, že tieto letné, tam na to sú iní experti, hmm. ale tak ja si myslím, že nemôžem, teda za mňa je teraz tá, tento Baltik, je to teda taká srdcovka, takže... A všetci tá... o tom hovoria, načením, áno, ako lebo, o tom Baltiku, lebo prečo? Tá, tá výhoda, sa to z, tak mení pomaly, ako sa mení klíma, tak aj ten Baltik mm -hmm. začína byť taký zaujímavejší, no niekedy bolo kúpanie v Balckom more, naš, Baltskom mori pre našincov úplne oh, to, povedzme až také, že niečo neuveriteľné, no, lebo no. všetci zvyknutí, že chceme ísť do teplého mora, Jadran, stredozemné, no ale keď má teraz Jadran, už som čítal, že milé malo v Chorvátsku skoro 30 stupňov more, uh -huh, teploty uh -huh. sú už stabilne na 30 stupňov a tam, keď sme prišli, bolo tak príjemný 26-25 stupňov. No, jasne. Vod, voda, bola síce 20-21 stupňová, lenže bola plitká, takže tam uh -huh. bolo tak príjemne vyhriaté. Takže preto si myslím, že ten Baltik, alebo začína hrať na popularite. Mm -hmm, zaujímavé. A začínajú ho objavovať už aj Slováci? No ja si myslím, že áno. áno? Lebo, lebo napríklad z Bratislavy lietá uh, už dlhšiu dobu Rainer do Kavnasu, to je Litve. Teda najprv som ani neveril, že sa tá linka rozlieta, lebo je to taký zvláštny výber, ale asi tam teda ten dopyt je. A už z toho Kavnasu je to blízko, je to vo vnútrozemí, je to bliž, bližšie k hlavnému mestu Vilnus, ale za dve hodiny ste aj na pobreží a tam Aha. sú tiež ešte pekné uh, rezortné mesta ako Klaipeda, Palanga. Palandra. Vy ste boli uh, v Ríge naposledy koľko dní? Naposledy sme tam boli, uh, vlastne dá sa povedať, 4 cele. A náklady, dajme tomu, na jedného človeka sú pri takýchto uh, krátkých dovolenkách aké asi? No, tak tá riga je taká špecifická, lebo napríklad ubytko tam bolo relatívne lacné. Tam sme, znamená... My sme tam išli u 8, dá sa povedať, to som uh -huh. bral taký zájazd rodinný ale taká rodinná izba tam stála na noc okolo 50 eur pre, pre, pre tri osoby. Akorie nebolo to, Boh vie, čo, bo, bol posluženie lepšie, ale na prespatie OK, bolo to v centre. Potom napríklad MHD e, v Rige stojí 10 eur na 5 dní, uh -huh. Uh -huh. Tak to, že sa tieto vlaky na pláž to 2-3 eurá na osobu. Jasne. A potom hlavne už keď už človek rieši stravu alebo pitie, tak to tam je drahšie, najmä, najmä keď chce človek popíjať na pobalti, tak to sú také pomalice ceny ako vo Fínsku. A stráva je niečo špecifické? No je to taká v tej lotisku v tomto, je to, alebo ja pobalti je to tou ruskou kuchyňou, alebo uh -huh. sovietskou, takže my sme tam obľúbili takú sieť, ktorá na Slovensku asi neexistuje, to sa volá, že Lido, a je to sieť takých pekných táckární. Aha. Naozaj také táckárne, pekne spravené reštaurácie, ktoré, keby ste tú tácku nemali pred sebou, tak si myslíte, že ste normálne reštike. A tam si človek pekne vybral, videl všetko, čo si vyberá pred sebou, boli tam aj tie rôzne polievky, aj solianka, nejaká chladná polievka, studená, si tam mohol načapovať uh, pivo, ten ich nápoj kvás, ktorý vlastne ja z chleba robený, Aha. a rôzne mesa, prílohy. Takže všetko tam bolo čerstvé, všetko to videl a cenovo to bolo za menej, ako som nesplatil v korporátnej kantíne za denné menu. Áno, wow, pekne. S Antonom Prázdnovským sme sa dnes vybrali, ale že no do istej miery naozaj, že na kraj sveta aj v Rige sme boli aj čaro takých krátkých výletíkov sme spoznali a snad teda spoznáme aj na budúce. Veľmi pekne ďakujem zatiaľ, ahoj. Aj, ďakujem. Počúval si podcast na kraj sveta. Viac cestovateľských typov či zážitkov si môžeš vypočuť na podmaze vo svojej podcastovej aplikácii alebo sa o nich dočítať na webe Rádia Melody.